zo štatistik je známe, že sme ako občania vyprodukovali viac odpadu ako za minulý rok. Čím to podľa vás je? No s tým myslím si, že sa je viacej tých plastov, je viacej tých vecí, ktoré bolo, pretože keď to zoberiem tak, že my z tých, v tej minulosti sme kvázi recyklovali, len to nebolo tak akože nazývané, že recyklovali, poviem to úplne jednoducho, že ako plienky, hej, že tie extrémenty sa vysypali, dalo, plienka sa oprala, teraz máte plienku, dávate to a už to je samotný odpad. Hej, takisto do mesiarstva, voľa kedy zabalili do mastného papiera a už to bolo, už tento mali to mesko. Hej, dobre, je pravda, že sa to lepilo a tak ďalej, ale tým pádom už to nie je to, čo to je. Čiže máte plast, už máte mese. Áno, pre mňa ako zákazníka je to výhodné, mám to pekne zabalené, vidím to, ako to vyzerá, ale myslím si, že toto je ten dôvod, prečo čím ďalej ideme viacej dopredu s tým odpadom. A myslím si, že kým sa nepríde na takéto veci, že nebude sa naozaj to tolerovať, že nebudú tieto veci, takže asi tak. Že sme spohodlnili v podstate. Tak, áno. Človek je, keď máte možnosť spohodlniť, tak určite spohodnete. No. A máte nejaké tipy pre ľudí, pre našich divákov, ako treba začať sám od seba a menej tvoriť ten plast, ako ja, ako človek jedine? Čo môžem doma spraviť ináč? Tak jasne, no viacej kupovať v tých vlastne mesiarniach, ktoré sú tie priame z tých družstiev a tak, že to odtiaľ by som to zobral. A druhá vec je tá, že potom samozrejme aj tie nápoje, že vy máte milión nápojov teraz rôznych, takže tam by som to zobral takisto, že kúpiť už potom nejaký ten soda stream alebo niečo takéto podobné, že tie sirupy, takže asi tak. No, no. Zo štatistik je známe, že tento rok sme ako občania vlastne vytvorili viacej odpadu ako minulý rok. Čím si myslíš, že to je? Že málo recyklujeme. A máš nejaké tipy napríklad, ako tvoriť menej odpadu v domácnostiach alebo človek sám od seba, keby začal? Že by sa napríklad tegliky z jogurta dali využiť ešte druhýkrát. Že by sme do nich zasadili nejaké rastliny. Tak. A ešte niečo ti napadne? Nie. Už. Čo sa týka napríklad kupovania potravín v plastoch. Tak. Kupuješ v plastoch potraviny? Áno. Fľašky hlavne po fľaškách. Alebo oblečenie, zdieľanie hračiek, knihy, požičiavanie? To nie veľmi. A keď by si sa chcela zamyslieť nad tým, že čo by si odteraz možno začala robiť ináč ako doteraz, aby si treba trošku ušetrila to životné prostredie, aký krok by si zvolila? Možno by som aj ja viacej recyklovala a by som zbierala plastové odpadky, čo vidím na ceste alebo na ulici po druhých ľuďoch. Podľa štatistik je známe, že sme ako občania vyprodukovali viac odpadu ako minulý rok. Čím to podľa vás je? Viac odpadu, akého myslíte? Podľa toho? Smetí napríklad, akože bežný komunálny odpad, alebo aj, že sa menej recyklovalo a že tým vlastne narastla aj tá gramáž toho komunálneho odpadu. Nevnímal som to, pokiaľ by som bral svoju rodinu ako do úvahy, tak my fungujeme ako kompostéri a takéto záležitosti. A pokiaľ ide o plasty a tak celkové globále sa to produkuje asi toho dosť. Máte nejaké osobné tipy, ako trebárs odporučiť občanom alebo ďalším našim divákom, ako môžu sami vyprodukovať toho odpadu menej, čo robiť? Tak asi by sme mali prejsť niečomu ekologickejšiemu a biologickejším, aj tým straviteľnejším, povedzme tým sáčkom na odpad a ďalší komunál. A tak asi obmedzovať tieto veci. Ale to je aj globálny problém viac menej. Čo sa nákupov týka, čo by ste vy vedeli napríklad obmedziť, aby ste nemuseli tak často nakupovať? Dajme tomu, že by sa nám mohli obmedziť aj igelitové sáčky napríklad a nakupovalo by sa do papierových sáčkov, hej, tie sú spáliteľné v peci. A čo oblečenie napríklad, alebo hračky? Fú, to je už ťažšie povedať, to už je veľmi ťažšie. Využili by ste napríklad aj, čo ja viem, takú požičovňu hračiek, že naučiť deti, aby si nekupovali stále nové, ale vymieniali ich nejakým spôsobom? Nemusíme si všetko nakupovať zrovna. Dedina ponúka širokospektrálne možnosti, ako tie deti zaujať a nemusia to byť tony a tony plastových hračiek.
Napríklad čo také? Hocičo, kocky, hociaká zábavka, ktorú nakúpime. My sme sa prehrali s drevenými kockami a žili sme. A žili sme, ale sme spokojní. Myslíte si, že deti trávia menej času vonku, ako to bolo predtým? No, skôr je to taká tá kultúra tabletov a techniky, hej. Ale zase je to otázka motivácie toho dieťaťa zo strany rodiča. Zo štatistík je známe tento rok, že sme vytvorili ako ľudia, ako občania viac odpadu ako rok predtým. Prečo si myslíte, že to tak je? Ľudia sú stále takí, že nemáme v sebe takú nejakú poriadku milovnosť, takú prirodzenú, v nás to nie je. A keď prosto sú rodiny, ktoré učia už od malička svoje deti tomu, aby boli pozorné, aby keď aj vidia, aj nie oni, čo odhodili, tak aby zdvihli a tak ďalej. Neopovážia sa dáky cukríkový papier odhodiť, ale sú ľudia, ktorí to robia. A nejde o to, že veľa odpadu ste sa pýtala, pretože aj veľa odhadzujeme. Strašne veľa je aj obalové techniky, alebo tedy obalov takých, ktoré vlastne sa musia zahodiť. No, takže bola, kedy bolo menej tých obalov. Nosili sme si v taškách určité veci, hej, nebolo to všetko balené, no ale nemôžeme sa zase vo všetkom vracať späť. Ale tu ide aj o tú poriadku milovnosť tých ľudí a vlastne o to, že malo by sa prehodnotiť, že čo baliť, ako baliť, čo sa dá recyklovať a čo sa nedá vôbec, lebo tá príroda nás už vytrestáva a stále čím ďalej viac. Už to nevládze vôbec pojať. Už to nechce jednoducho. Tak sme zahataní, keď ukážu krásne miesta, nejaké rieky alebo nejaké prostor rekreačné oblasti aj v zahraničí a že naraz tam priplaví vlna obrovské množstvo odpadu, tak ako u nás, na tých riekach, kadekde. Tak to je úžasné. Dobrovoľníci to chodia čistiť za chvíľočku, za krátku dobu, už je to zase tam. Takže stále to tí istí možno aj ľudia robia. No. Máte nejaký tip? Páky žiadne. Nie sú na to páky, že by sa... Nedá sa povedať, že asi to ten urobil. Keď ste ho neprichytili, to je trestné. To sa nesmie. No, takže... A okrem tých obalov, treba máte nejaký tip, ako sa každý jednotlivec môže k tomu postaviť tak a trošku niečím malým, málom ušetriť to životné prostredie? Čím by sa to asi tak dalo? Tak ako teraz už sa dosť praktizuje, čo som aj videla v televízii, že prosto si ľudia nosia svoje také obaly na určité veci. Sú také prevádzky ako predajne, ktoré sa zameriavajú práve na menej obalové predaje. Takže to je také, že ešte musíme nabehnúť na takýto spôsob vlastne. Sú a najmä mladí ľudia, mladé rodiny, ktoré idú týmto smerom naozaj. A to je veľmi dobre, lebo vlastne od malička treba si zvykať na také veci. Aby to bolo akože samozrejmosťou už potom. Nič také nanútené, viete. No. Takže.